Zdravím, zdravím! Vítam vás dneska. Výnimočne som sa rozhodol, že dneska by mohlo vyjsť videjko. Takže uvidíme, či sa to podarí. Zdraví vás Pepo SVK. Dneska z hry Armored Warfare, ktorá je zdarma a vrelo odporúčam. Je to také isté ako vodko. Maniaci vodka to určite budú poznať. Má to jednotlivé stromy, každý tank má vlastné upgrady, jak na vodku. Lenže tu sú modernejšie tanky. A máte tu 3 firmy, ktoré vyrábajú v svete tanky. Asi tak. 3 firmy, toto je väčšinou ruské tanky, ale to každá firma vyrába hociaké tanky. Títo sa konkrétne špecializujú na Čínu. Konečne to si to už môžem kúpiť, ináč na toto tu je moc dlhá misia, ale môže byť, dá sa to spraviť. No, dám vám asi zahráme asi jednu bitku. Nech vám ukážem, že čo a jak. Každý deň zvyknú byť misie, z ktorých sa dá celkom zarobiť. Tá hudba, čo mi ide v pozadí, mám strašne rád, takže tak. Dneska to bude tak s hudbou. Nevedel som, jak to mám vyriešiť, tak som to dal takto. Pustíme sa do toho. No dáme asi hard. Ináč tu je tak platí, že nejak na vodku. Čím vyšší týr, tým lepšie. A čím viac máte, akože čím ťažšia odťaznosť, tým viacej sa dá zarobiť. Na tejto hre sa nedá prerobiť. Jedine v PvPčku, keď to riadne doserete. A ináč informačne každý mesiac, či nie, každý týždeň sa dá dostať 50 goldov. A plus jeden deň prémiového, ktorý sa vám odloží do inventára. Tu vám potom ešte ukážem čo a jak. Dneska natáčam sám, lebo som sa tak rozhodol, že proste to natočím sám. Takže uvidíme. Že čo to bude, až to bude. Počítam, že z Armored Warfare, ak by si niekto želal, môže byť aj séria, plus s jedným mojim kamošom, čo to hrávam, sa možno pridá. Uvidíme, že jak. Trebalo to už natočiť, možno dneska budem točiť aj Subnautiku, ktorá príde asi... Uvidíme, kedy vyjde. Proste, jak budeme mať časov, jak mi to vyjde, tak treba. Mám rád zimné misie a hlavne ruské tanky. Na tejto hre platí, že ruské tanky Armor videli. Ostatné nie. Poväčšinou ešte Briti videli Armor. Americké neodporúčam hrávať. Pretože Armor síce trošku majú, ale nie je zoblený a prerazí to asi všetko, čo môže. Takže tak. Ešte vám niečo na tomto videu ukážem. A uvidíme, že čo. Jak to bude. Typujem, že bitka bude mať asi takých 15 minút. Čiže také do pol hodinky možno bude videjko. Uvidíme. Ináč napíšte mi, alebo komentujte, že aký čas by mal byť na videách, aby ste si to pozerali. Čím si ja viac vnútri, tým lepšie. Lepšia motivácia. Už odberateľom mi nejde, bo viem, že to už asi nepôjdu hore, ale nevadí. Už som na to zvyknutý. Dobrý kritik. Ten dostal takú, že stačilo. Tak jak bol. Ladoš. Tá šestka je strašne dobrá. Dáva dardy, že stačí dať jednu. A typek si ho rozmyslí, či po vás bude strieľať. Alebo nie. Tento je na 3 rány, ak ste videli. Toho typka dám na 3 rány pohode. Ináč väčšinou na misiách hrajú sami len boti. Takže informačne. A na misiách by sa nemalo dať prehrať. Akože keď dostanete fakt noob team, tak sa dá prehrať. Dobre sa spamol bot. Vyriešil jak môže.
No aj dostal, typek. Dostal takú, že mu stačí. Dostal zase za 512 teží. Tak to iný ešte po ňom šije. Dneska to bude tak trošku komentované, uvidíme, že jak. No, vidím, že sa dneska začalo celkom slušne. Takže uvidíme, že čo. Toto video určite budem vydávať, ale neviem, že jak to bude s kvalitou videa. Uvidíme. Že jak to bude, ale skúsim sa to vydať v čo najlepšej kvalite, ktorú mi pustí moja zostava. Takže nejak tak. Aj moje kríže, bolia ma kríže. Z prvej. Tak bol a už není. Artinka vystrelila. Ináč tu jak na vodku už neplatí. Tu Arta dáva menší damage než tank. Ste videli, Arta za 200 a za 700. Takže nejak tak. Na Artu sa to neoplatí hrať. Už sa viacej oplatí hrávať normálne tanky. Dobre, vedľajšia misia asi nič nebude. Merkava. No nazdar. Najväčšia hevina a kúka rovno na mňa. Prečo nie? Ej, to som robil chybu. Toto asi neprežijem, kámo. Keď sa na to pozeráte, tak sa zasmejete, lebo toto asi neprežijem. Lebo Merkava si povedala, že... A nemusím ho preraziť. Stačí, že mu dám damage. Na tejto hre je to tak, väčšinou. Príde typek. Nemusím ho preraziť, hlavná vec, že som dostal typek damage. Píšeš na naboji, že ma vôbec neprerazí, ale dostanem takú, že stačí. Dobre, môžem sa rozlučiť so životom. Najpancierovanejší tank tejto hry. Ale má jednu nevýhodu. Velice rád horí. No nazdar. A čo? Skončil som na dobro? Alebo čo? Á, trafil betón. Dostal betón. Á, dobre, zo zadu ho už dávajú. Snad na mňa už nebude pozerať typek. Zo zadu ho neviem preraziť, taký je pancierovaný ten hovadecký tank. Vigmore, vystrelil ma prd z toho. Prečo nie? Kempli to. Jasná vec, že prehra. Záleží, že jak. Vrlo odporúčam túto hru si zahrať a tak ďalej. Keď budete mať nejaký zájem, vysvetlenia tej hry, napíšte mi. Rád si s vami aj zahrám. Takže nejak tak. Čo sa týka Foresta a iných hier, mám v pláne aj to ďalej pokračovať v tých sériách. Len uvidíme, že jak. Lebo momentálne sa mi to moc nechce hrať samému. Som väčšinou multiplayerový hráč. Čakám na to, že by ma potiahol tým a nie, že ja ťahám tým. Ja sa na to väčšinou spolieham. Tu na každý týždeň sa dajú dostať goldy. Takže to je tak. Potom je tu jednotlivá baska, ktorá sa dá zlepšovať. Akože sa buduje. Zlepšovaním si môžete urobiť garáž a také veci. Ináč čo sa týka tuna v garáži, tak v garáži je tuna neobmedzená. Môžete mať tankov koľko len chcete. To nie je jak na vodku. Tuna si proste nastavíte, že chcem mať toľko tankov, napríklad 3000 a mám 3000 a nekupujem ani jedno miesto do garáže, bo už mám vylepšený garáž na 5. Ako budovu. Už stačí, ak garáž postavíte iba na jednotku a už máte všetko odomkčené toľko miesta, koľko vám treba. Ja si tu nadám na favorite, tento tančík. On vyzerá celkom dobre. Takže v dnešnom videu by som sa s vami asi rozlúčil. Zatiaľ dovidenia a zdravím všetkých mojich fanúšikov a mojich priateľov. Zdravím.